Máme tu pre vás Mr. Twister od Hot Chipu a ideme challengeovať. Celá pointa tejto hry je v tom, že vlastne vy si roztočíte, príde na vás, ktorá farba je. Ten cukrík musíte si dať. V každej farby toho cukrika je jedna normálna chuť a je jedna chuť zlá, nechutná. To nechceš proste si vylosovať. No a ja vám to teraz názorne ukážem. Čiže takto máme cukriky. Toto si môžete hodzde položiť, si to roztočíte. Ja som si vylosoval modrú. Modré je buď bublegum, čiže žuvačka, alebo toothpaste, zubná pasta. Ideme na to. Mám zubnú pastu, ale je celkom príjemná. Tak ideme znova. Fuj, k***a. Takže žlté. Buď budeme mať banán, alebo budeme mať nejakú nechutnú smradlavú sepiu. Tak idem na to. Verím tomu, že mám šťastie. Fú, mám sepiu, kámo. Aby to... Základ tohto challenge je, že musíš to zjesť. Musíš to zjesť a nesmieš to vyplúť. Proste musíš to vydržať. Kámo, tá sepia je nechutné. Fuj. Chcel som ísť ešte raz, ale nejdem. Takže pointu hry poznáte. Vynikajúce náhodzáke večierky na zábavu. Základ, čo si vybereš, musíš zjesť. Musíš to proste dať. Žiadne vyhadzovanie, nič. Majte krásnu zábavu. Keď budete mať nejaké videá z takýchto večierkov, kľudne ma tam označte. Ja si to milé rád pozriem. Čau.